Tak kde začal vlastne ten tvoj príbeh, Ilka? V úvode to bola najmä taká silná túžba mať niečo svoje, čo môžeš rozvíjať a časom to prerastlo do také naozaj, že chaluparskej vášne a myslím si, že som jej dala taký nový šmrnc, nového ducha. Už to bol ozaj taký zlepenec, že nevidela som cestu, ako ju prinevrátiť k tomu tradičnému pôvodnému, takže som sa rozhodla ísť skôr možno touto cestou o funkčnosti a atmosféry. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.